Ciao Kobe. Ciao. Pani poslanci, vážený pán kontrolór, vážení zamestnanci obecného úradu, vážená pani riaditeľka, vážená pani zástupkyňa, ja vás vítam na dnešnom riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva našej obce. Konštatujem, že z 9 riadne zvolených poslancov je prítomných 6. Duška Cibulová nemôže sa zúčastniť obecného zastupiteľstva z dôvodu podmienok zamestnávateľa a ostatných 2 poslancov nemáme, pretože sa postupne všetci vzdali mandátu poslanca obecného zastupiteľstva. Teda niektorí neprijali a niektorí sa vzdali mandátu poslanca obecného zastupiteľstva, tak aby to bolo presne. Ja som veľmi rád, že ste si našli čas a že sme ten dátum, ktorý sme si stanovili, aj dodržali. Viete, že doba je naozaj vážna, dosť kritická. Bol som aj v našej osade, vyháňal som odtiaľ poliakov a kdekoho, i včera, i dneska. Takže ako dosť majú z toho ťažkú hlavu, čo ide byť. Tiež to citlivo vnímajú, musím povedať, celú tú situáciu. A nie im je tiež jedno, čo bude. Aj vzhľadom na to, že tá komunita je naozaj komunitou, ktorá sa stretáva stále sú spolu. Musím povedať, že pokiaľ sú spolu, tak rúška tieto veci nenosia, ale keď príde niekto cudzí medzi nich, tak si ich hneď zakladajú. Teda keď prídem aj ja, tak si ich zakladajú. Prešli by sme k ďalšiemu bodu, tým je voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov zápisnice. Do návrhovej komisie navrhujem za predsedničku pani poslankyňu Janku Mikušovú, Ľubka Vašku a Zdenku Račkovú takto za sebou, keď sedia. Overovateľov zápisnice Ľubka Račku a Pálka Poliaka a zapisovateľku, samozrejme našu pracovničku, pani inžinierku Zuzanku Fleischacherovú. Sú iné návrhy? Ak nie, pani poslankyňa, pani poslanci, dávam hlasovať, kto je za, aby návrhová komisia pracovala v navrhnutom zložení. Ďakujem pekne, jednomyselne prijaté. Ďalším bodom je schválenie programu rokovania. Dnešné obecné zastupiteľstvo sa bude riadiť nasledovným programom. Otvorenie, voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov a zapisovateľa zápisnice. Po tretie, schválenie programu rokovania. Po štvrté, kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a odpovede na otázky poslancov z predchádzajúceho rokovania, ak neboli zodpovedané písomne. Po piaté, správa z kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Pribylina za rok 2019. Po šiesté, prejednanie a schválenie návrhu všeobecného záväzného nariadenia o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach v obci Pribylina. Po siedme, oznámenie zmeny zámeru a odkúpenie pozemku. Po osme, odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu obce za rok 2019. Po deviate, záverečný účet obce za rok 2019. Po 10. rôzne, po 11. diskusia a po 12. záver. Z uznesení prijatých na zasadnutí obecného zastupiteľstva v Pribyline, konaného dňa 21. apríla 2020, vyberáme. Uznesenie číslo 3/2020. Obecné zastupiteľstvo v Pribyline berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 4/2020. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Pribylina za rok 2019. Uznesenie číslo 5/2020. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecno záväzné nariadenie číslo 1/2020 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach v obci Pribylina. Uznesenie číslo 6/2020.
Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zámer zámeny nehnuteľností v katastrálnom území Pribilina vo vlastníctve obce Pribilina. Ide o prevod pozemkov v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov a skutočností uvedených v bode 1 tohto uznesenia sú prípadom hodným osobitného zreteľa. Uznesenie číslo 7/2020. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu obce za rok 2019. Uznesenie číslo 8/2020. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet obce a celoročné hospodárenie bez výhrad. Uznesenie číslo 9/2020. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu obce Pribilina číslo 1/2020. Uznesenie číslo 10/2020. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie výpoveď zmluvy o zneškodnení odpadu s poskytovateľom mesto Liptovský Hrádok zo dňa 8.4.2020 z kapacitných dôvodov. Uznesenie číslo 11/2020. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline za prvé berie na vedomie rozhodnutie okresného úradu Liptovský Mikuláš číslo OU/LM/OSZP/2020/000742/001 PM zo dňa 7.1.2020 o tom, že povinnou osobou zabezpečiť zneškodnenie odpadu v lokalite pod brehom je obec Pribilina. Za druhé žiada starostu obce inžiniera Milana Kohúta zabezpečiť likvidáciu odpadov v lokalite pod brehom. A za tretie žiada starostu obce inžiniera Milana Kohúta po ukončení prác na likvidácii odpadov v lokalite pod brehom predložiť návrh úpravy rozpočtu obce podľa skutočných nákladov. Uznesenie číslo 12/2020. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie vzdanie sa mandátu poslanca inžiniera Jána Vrbičana a aj ostatných náhradníkov na funkciu poslanca obce Pribilina Jaroslava Juríka, Dušana Móresa, Miroslava Juríka a inžiniera Mateja Chlebového. Uznesenie číslo 13/2020. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie a súhlasí so zriadením elokovaného pracoviska na adrese ulica Emila Janotku 2/6 Pribilina ako súčasti súkromnej základnej umeleckej školy so sídlom Nová cesta 361 Bobrov a jeho zaradením do siete škôl a školských zariadení k 1.9.2021. Uznesenie číslo 14/2020. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena B zákona číslo 369/1990 zbierky znenenie skorších predpisov starostovi obce rozsah pre výkon zmeny na jednotlivých položkách v príjmoch a výdavkoch rozpočtu do výšky 5000 eur. Zápisnicu a uznesenie zo zasadnutia obecného zastupiteľstva v Pribiline konaného dňa 21. apríla 2020 nájdete na webovskej stránke obce.